som k cieli a nejsom na vrchole. Neserem na teba z vrchu jak väčšina. Nemôžem, pretože to by sa za mňa hambila komplet celá rodina. Aj keby som bol kráľom a pánom všetkých ľudí, tak ja nemám právo. Keď sa ti do života, lebo sám som bol ako ty, sprostý jak tágo. Spermia, decko, chlapec, muž a talent a odvaha boli moje plus. A najprv pomaly, ale potom už rýchla dravo jak Spartakus. A neviem ti povedať úplný návod, neviem ti povedať, že ako na to. Viem ti len povedať, čo sa stalo a viem ti len povedať, kto je strapo. A keď sa tom vidíš a pomáha ti to, tak mega to cením a prajem ti to. A ideme spolu a ideme si to, čo je? Ideme si to jak nikto, čo? Ideme do toho, brácho, čo? Ideme do toho, segra, čo? Ideme do toho, ľudia, čo? Ideme do toho, drž sa. Nebudeme lutovať a nebudeme plakať, ale budeme sa radovať a budeme sa tešiť a budeme to budovať.